Predseda Hlasu a minister vnútra Matúš Šutaj Eštok sa stretol v diskusii s lídrom KDH Milanom Majerským. Na A3 viedli naozaj horlivú diskusiu na aktuálne politické témy. Na pretras prišla aj covidová amnestia, ktorú prezident Peter Pellegrini vetoval. Šutaj Eštok si však naďalej stojí za svojím a tvrdí, že časť občanov naozaj opatreniami trpela. Šutaj Eštok adresoval naozaj tvrdé slová jemu, ako aj celej opozícii, a to v tomto znení. Ja mám pocit, pretože som bol, bohužiaľ, aj ako predkladateľ tohto vládneho návrhu v parlamente, keď táto debata prebiehala. A mám pocit, že toto, čo sa deje, to je normálne popieranie histórie. To, že tu niekto popiera a zabudne, čo sa tu pred 5 rokmi dialo, to je pre mňa niečo neuveriteľné. Tu zrazu opozícia na čele s tým najväčším zlom, ktoré existuje, ktoré je priamo zodpovedné za 20 000 mŕtvych a miliardové škody. Hovorím o Igorovi Matovičovi. Sa snaží vytvoriť dojem, ako oni perfektne manažovali tú pandémiu. Ako perfektne to všetko robili. Ako prijímali opatrenia, ako sa radili s odborníkmi. Igor Matovič sa zriadil s nejakým odborníkom. Vy ste zabudli na to, ako ráno povedal niečo a večer to samotné poprel. O tom, ako hovoril, keď odborníci ho vyzývali, aby prijal tvrdé opatrenia. A on hovoril: nevestičky, nebojte sa, dobre bude. Ako chodili na vládu, keď pán minister Krajčí, bývalý minister zdravotníctva, hovoril o tom, že prosil a plakal na vláde, aby vláda prijala opatrenia. A oni urobili úplný opak. Ako minister Sulík po prijatí opatrení išiel dole na vládu a povedal, že toto netreba ani plniť, lebo to sú nezmysly. Vy ste na toto všetko zabudli. Vy ste skočili na lep Igorovi Matovičovi. A ešte máte tú odvahu, a aspoň oceňujem pán Majerský ako kresťanský demokrat, že ste neklamali. Pretože Hlas nikdy nešiel do tej pozície, že by sme niekde ľudí nejako burcovali. A o tom, ako budeme hlasovať v prípade námietok pána prezidenta Pellegriniho, sa budeme radiť na klube, pretože ani ja som tie pripomienky nevidel. Ja chápem, že tam môžu byť aj nejaké veci, ktoré sa týkajú nejakých zákonných vecí. Budeme mať o tom debatu. Ja vysvetľujem to, že jedna vec je tento zákon a druhá vec je to, čo vytvorila debata ohľadom toho zákona. Čiže tu ľudia v opozícii začali popierať to, že zdevastovali krajinu. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.